uhádneme vás. Uvidíme. Lukáš, náš první host. Teda teaser. Co vůbec je blbost? Toto je Martin. Ježiško. Do partie prichádza Pavol. Keď som unavený, nepočujem. Nejde tu o zvuk z hudobného nástroja. Nepýtaš sa, dobre. Dobre. Je to spevák pop music? Áno. Nevyhral nejakú súťaž? Talentovú súťaž? Áno, áno, vyhral. Peťo Pažík. Yeah! Incognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.